Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Súčet Svetého Gorazda. Použij štipku aritmetiky a hrdinstva na prechod kanionom. Vytvoril hráč Han Solo 22. Ciele, choď na biele X, oznám odpoveď zvieratku, bonus poraz ogrov. Choď na červené X pristane. Biele X, zvieratko, čísla a červené X je tu v rohu. No, musíme nejako sa dostať k tým pasciam s číslami. A máme na výber viacero možností. Môžeme použiť túto metódu alebo metódu nájdi podľa typu ohnivé pasce. Tá metóda nájdi úskalia nám vráti úskalia pasce jamy, v našom prípade pasce. Tak použijeme túto metódu, či sme ju nikdy nepoužili. Takže dáme pasce rovná sa hrdina nájdi úskalia. No a potom musíme si prejsť polom tých pascí a nájsť najmenšie číslo patriace ku pasci a najväčšie číslo. Takže budeme vlastne hľadať minimum a maximum. Keď hľadáme minimum, tak si nastavíme maximálne veľkú hodnotu. Nastačí nám 999. Keď hľadáme maximum, tak si na úvod naopak nastavíme najmenšiu hodnotu. Teraz nás nezaujíma, ku ktorej pasci ktoré číslo patrí, zaujíma nás len tá najmenšia a najväčšia hodnota. Nastavíme si index na 0, pretože polia sú číslované od 0. Pokiaľ ten index bude menší ako dĺžka pola pasci, tak si zistíme hodnotu tej pasce, číslo, ktoré ku nej patrí. Takže máme pole pasci, pre prístup ku prvkom pola použijeme hranaté zátvorky a index. A ideme zisťovať hodnotu. No a ak tá hodnota bude menšia ako minimálna, tak máme novú minimálnu hodnotu a do minimálnej hodnoty uložíme súčasnú hodnotu. Ak tá hodnota bude väčšia ako maximálna, tak máme novú maximálnu hodnotu a uložíme ju do premennej max. Teraz prejdeme tým celým polom a potom po vystúpení z toho pola tieto dve hodnoty sčítame, čím dostaneme súčet. Takže súčet rovná sa minimum plus maximum. Prejdeme ku zvieratku na to biele X. Použijeme metódu move. Len tá sa hodí, keď máme nejaký cyklus. Keď nemáme cyklus, tak je lepšia metóda move XY. 27, 42. 27,
4,2 a povieme zvieratku ten súčet. Potom v cykle while true budeme hľadať najbližšieho nepriateľa a ho nájdeme, tak na neho zaútočíme a inak sa budeme presúvať k tomu červenému X. Teraz použijeme metódu pohybu move, aby sme počas toho pohybu mohli aj bojovať. A pôjdeme na to červené X, metóda move potrebuje ako svoj argument objekt, pozíciu, na ktorú sa má presunúť. No a ten červený obložník nám oznámil, že sme zabudli na inkrementáciu indexu. Môžeme to vyskúšať. Bravo. 98. Prechod cez pasce, ktoré naše múdre zvieratko deaktivovalo. Boj s nepriateľmi a cesta červenému X. Vďaka tej metóde pohybu move, kde sa každý snímok našej hry, každý frame vykonáva iba čas pohybu, môže náš hrdina počas cesty bojovať. Ako súčet zachránil život.